Má Slovensko naštartovať ekonomiku, alebo sa chystá šetriť na zamestnancoch? Práve o tom sa dnes vedie jedna z najostrejších ekonomických diskusí. Vláda pripravuje balík približne 90 prorastových opatrení, ktoré majú podporiť ekonomický rast. Lenže už teraz vyvolávajú búrlivé reakcie. V debate sa objavili návrhy ako skrátenie obednej prestávky na 15 minút, predĺženie skúšobnej doby z 3 na 6 mesiacov, či zmeny pri minimálnej mzde. Hovorilo sa aj o možnom rušení rekreačných a športových poukazov. Otázka je jednoduchá. Sú to reformy, ktoré pomôžu ekonomike, alebo je to krok späť pre zamestnancov? Do celej diskusie vstupujú aj zamestnávateľia. A ich odkaz je pomerne tvrdý. Podľa nich bez rastu ekonomiky nebudú rásť ani mzdy. Žiadajú preto návrh k rovnej dani, zrušenie transakčnej dane, jednoduchší systém DPH a výrazné zníženie byrokracie. Na jednej strane totiž počúvame argument, že Slovensko potrebuje viac konkurencieschopnosti, na druhej strane počúvame obavy, že účet za tieto zmeny by mohli zaplatiť práve zamestnanci. A teraz otázka pre nás všetkých. Čo je dôležitejšie? Rýchlejší ekonomický rast za cenu flexibility trhu práce alebo zachovanie súčasných sociálnych istôt, aj keď ekonomika porastie pomalšie?